Zdravím všetkých, takže náš Black Friday v kolagenovom e-shope už je v plnom prúde, včera sa to celé spustilo. Tí z vás, ktorí chcete využiť tie najvýhodnejšie nákupy, tak určite toho využite ešte dnes do polnoci. Po prípade Black Friday trvá až do konca mesiaca, takže máte ešte čas, priestor. Je to pre všetkých z vás, ktorí chcete ísť do seba, ktorí chcete si dať vlastne taký ten darček pre seba a investovať do svojho zdravia, do kvality svojho života. Tak ako som to urobila ja pred vyše rokom a pol a robím to vlastne pravidelne každý mesiac, pretože mi to dáva zmysel. Máme tu krásne výsledky. Včera som sa rozprávala so svojou úžasnou kamoškou, takisto milovničkou tohto sortimentu, ktorá mi vravela, že nemôže dopustiť hlavne na ten kolagén, pretože jej bolo povedané, že už nikdy sa na lyže nepostaví a ona minulého roku